Takže, mám tu spojku z Cheesy 175, 125, 250 jednovýfukovej, staršia, novšia, všetko jeden fras. Až na taký malý detail, že tu mám jednu skladbu lamiel, tu mám druhú skladbu lamiel. Nič by na tom zvláštne nebolo, keby tie dve spojky, táto je v pôvodnom stave a táto je upravená. Čo mám na mysli? 1, 2, 3, 4, 5 klzných lamiel. Áno? Tu mám pritlačnú. No, tam. Toto je štandardná zostava. A teraz ideme na druhej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tiež pritlačný. Toto je for, že toto môžem, nemusím, uvidím. A teraz ďalší rozdiel. Originál tanier. Upravený originál tanier. Čo tým sledujem? Ďalšia klzná plocha, pritlačná, funkčná na prenos výkonu. Prečo som nad tým špekuloval? V súčasnej dobe, ako mám nastavenú motorku, tak sa mi nezriedka stane, že idem po diaľnici nejakých 105, 110, čo si sa teraz zasmeje, keď poviem, že razantne tomu pridám na zetke a ona svinia s spojkami začne šmýkať. Mám túto zostavu, 5 lamiel. Takže špekulujem nahodiť túto so 6 klznými. Aby to bolo trošku v obraze. Snáď sa mi to tam podarí jednou rukou. Štandardná zostava s 5 klznými. Teraz táto. No, poď, hybe. A so 6. Je tam maličký rozdiel. Teraz si niekto môže lámať hlavu, že ako som to docielil. Nie týmto, že som tento plech zrovnal a trošku na špirgli zahladil, aby to nežralo lamely, ale urobím to jednoduchšie. Vysyp sa. No. Takže a teraz, ak nie je doma dobré oči, určite si niečo všimol. Že rovný, to je akože síce replika, ale podľa originálu. A toto je upravený. Prelis. Čiže táto plocha keď to dám takto, táto plocha je tam sem takto. Takže meriame túto dosadaciu plochu od prvej lamely. Máme 30,18. Túto máme 31,3. Skoro milimeter. No. Aby som to dosiahol, ja som si musel urobiť takéto niečo. Názorná ukážka.
Tak. No, trčia tieto kusy, takže to nepôjde úplne, ale no, nedosledujú to úplne, čo ma zabrzdilo. Moment. No, viem, čo ma zabrzdilo. Tu na tieto otrepy. Ale v podstate ide to, že tá diera mala byť priechodzia. Takto som to postavil na lis. Tam je také vybranie. A týmto som to zatlačil. Čiže naozaj, keď no. Tu mám, zaostri sa, milimetrový odskok. Takže moment. Takže túto plochu som vlastne posunul smerom tam. A mám to odkontrolované, že táto plocha voči tejto je tam ešte medzera, že ešte som to mohol nejakého pol milimetra prelisovať. Ale jednu vec, čo som dával pozor, mám tu 3 spojkové koše, 2 sú na motore, musel som si odmerať takto sem. Musel som si odmerať, počkať, tu je odskok, aby som sa dostal až cez kút. Takže musel som si odmerať odtadeto, potadeto a to je 34,2. Ešte raz. Dobre, 500 už je dobre, keď je táto výška čo najväčšia, pretože tie ďalšie 2 koše je tam asi pol milimetra rozdiel. Takže pre prípad, keby niekto chcel si nahodiť zostavu so 6 lamelami, ono by sa to pomestilo aj v originál zostave s týmto rovným, ale povedzme, že keď vypnete spojku, je tam asi 1,5 mm alebo tak nejak, že tie lamely sa pohnú. Tak, aby mi to nevyskočilo. Nesedí. Takže aby mi tie lamely nevyskočili mimo tejto hrany. Hej. Aby tá trecia nesadla, povedzme takto. No, robím to jednou rukou. Aby ju nepretočilo a nevyliezla mimo. Takže asi tak nejak. A čo je krása na tom, kedykoľvek sa môžem vrátiť, odeberem takto jednu klznu, jednu túto a mám pôvodnú zostavu na 5 lamiel. Vždy, keď niečo robím, sa snažím, aby bolo možné vrátiť sa k pôvodnému. Jasné, že toto vystretie už nevrátim naspäť na tento prelis, ale v zásade ničomu to nebráni. Dobre, dám si to ešte raz, nech sa mi to nekláti, poskladám. Klzná, trecia,
Kozna. Trecia. Samozrejme, že tie lamely, tieto stopy to nemusím odstrániť. Spojka sa postará, ale po správnosti nejaký pedant by to určite prebehol šmirglom alebo na brúske na plocho, na magnetke takzvanej a podobne. Ja čo mám lamely, tak tie použijem. A teraz toto nemusím, pretože keď to dám takto, áno, je tu menšia plocha, čo sa týka trenia o dosť. Takto. Že toto je užšia trecia plocha. Takže v podstate ešte, či dám alebo nedám túto kovovú lamelu, si môžem spojku, ja neviem, pritvrdiť a pritom môžem použiť pôvodné struny. Ale keď dám tento plech preč a na túto lamelu priamo použijem tento upravený pritlačný tanier, tým pádom určím, ktorá lamela bude musieť byť na vrchu, lebo ono ju používaním bude opotrebovávať iba na polovičke plochy, čiže od stredu von. A čo je krása, že všetko mi to pekne sadne s pôvodnými hrnčekmi, strunami a kolíkmi. Takže keď na to takto teraz pozerám, tak asi dám túto lamelu. Tá mi zaručene nevyskočí. Pri vypnutí spojky nevybehne von. Nezabúdajte, že teraz to není stlačené strunami. Takže preto sa to javí trošku ináč ako vypnutá spojka. Takže keď dám túto lamelu, túto zostavu, je to trošku vyššia účinnosť spojky a pritvrdená pri použití originálnych struniek a hrnčekov. Takže 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. Podotýkam, že hrúbka tejto korkovej je taká istá ako tejto repliky. Takže ešte si môžem vybrať, či dám alebo nedám. No. Toto je dobre si urobiť. Ak by to niekto robil, urobiť masívne. Toto na výšku vydrží tlak a toto zasa, aby bolo schopné tento odskok prelisovať na tom vnútornom koši. A ešte takú malú perličku. Vzhľadom na to, že som prešiel na 12 V, čiže zapaľovanie GEMO, myslím D02, 12 V, tak som si mohol niektoré veci doplniť, hlavne smerovky. To je už v súčasnej dobe ako štandard. Aj staršie motorky to mali. No ale 12 V je 12 V a to otvára ďalej, jak by som povedal, nové možnosti. Takže koľko mi tam ukazuje teraz? 12. Dobre, čo by povedal, že nič moc. Ale a teraz zapnem hlavné.
Mám to zapojené priamo ako koncové svetlo.